Novinári, dovolte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii mesta v takom predprázdninovom alebo preddovolenkovom období. Pán primátor vás dnes bude informovať o aktuálnych témach. Mesto Žilina plánuje získať financie z externých zdrojov a bude ich investovať do inovácie dopravného podniku mesta Žiliny. Rovnako vás budeme informovať aj o plánovanej rekonštrukcii mestskej krytej plavárne a taktiež na ostatnom mestskom zastupiteľstve sa schválil nový prevádzkový poriadok pohrebísk v meste Žilina a záverom takisto vás budeme pozývať na pripravené žilinské kultúrne leto 2017. Pán primátor, nech sa páči, odozdávam vám slovo. Ďakujem pekne, pozdravujem dámy a páni. Idem teda k tým témam, tak ako boli povedané, najprv dopravnému podniku a všetkého, čo s tým súvisí. Viete dobre, že my sa už dlho postavíme o to, aby sme úplne obnovili celý vozový park mestskej hromadnej dopravy. Niečo sa nám často tedy podarilo, v minulých rokoch sme vymenili už polovicu trolejbusov a musíme, ak chceme pokračovať ďalej, tak aby sme vymenili všetky trolejbusy a vymenili všetky autobusy. Samozrejme, že ten proces je mimoriadne zdlhavý a keďže to nevieme utiahnuť sami, potrebujeme na to európske zdroje. A na to, že môže čerpať európske zdroje, treba spraviť x krokov pred tým, aby sme jednoducho mohli byť úspešní v tých žiadostiach, pretože tie žiadosti sú nesmierne náročné, na to čerpa sa tam veľmi veľa peniazí. My sme to urobili už pred časom dokumenty, ktoré boli nevyhnutne potrebné pre to, ako sú územný generál dopravy či plán držateľnej mobility. Toto všetko prešlo normálnym procesom spracovania, konzultácií, muselo to byť v súlade s územným plánom, s dopravným generálom. Proste tá súvislosť do budúcnosti je obrovská, ale na konci dňa sa jednoducho tieto dokumenty podarilo pripraviť, my sme ich aj schvaľovali v mestskom zastupiteľstve, takže naozaj všetko je pripravené preto, aby sme mohli ďalej sa uchádzať o čerpaní fondov. A tak ako už prebehla informácia, správa, mediami, ideme do ďalších žiadostí. Jednoducho našim cieľom je, aby sme obnovili úplne vozidlový park, a to ďalšie trolejbusy v počte 27, v tomto procese už sme, takisto v procese modernizácie viac ako 50 zastávok v mestskej hromadnej dopravy, pretože tam nám končí zmluva so spoločnosťou EuroAVK, ktorá nám prenajíma akoby tie sklenené zastávky, tak ako ich poznáte. Čiže my chceme jednoducho od zmluvy postupne odstúpiť, už zmluva skončí a chceme byť pripravení tak, aby sme potom vedeli nainštalovať nové vlastné zastávky. Toto sú projekty, ktoré sú teda rozbehnuté a ideme teda do ďalších. Verím, že budeme úspešní, všetko záleží od kvality tých žiadostí, všetko záleží od toho, ako sme doteraz komunikovali nielen v rámci mesta a dopravného podniku, ale najmä medzi dopravným podnikom a ministerstvami, medzi dopravným podnikom Jaspersom, ako poradcom Európskej komisie, ktorá dáva zásadné stanovisko pre čerpanie fondov v tejto oblasti. A myslím si, nechcem to nejako zakriknúť, myslím si, že sme boli úspešní naozaj a sme pripravení. Sme pripravení dokonca tak, že v prípade, že by neboli iné mesta na to dostatočne dobre pripravené, takže by sme tie peniaze, ktoré sa nebudú dať čerpať inými mestami, chceli vyčerpať my. Ešte na ďalšie projekty, pretože chceme ísť do úplnej rekonštrukcie trolejového vedenia, chceme ísť do úplnej rekonštrukcie tých meničov, tých veľkých búd, tých transformátorov a tak ďalej, je jednoducho to, čo všetko nebude robiť. Ďalšími vecami, ktoré súvisia s dopravou a ktoré takisto chceme priebehu tohto budúceho roka dokončiť, je tá prednostná križovatka, preferencia hromadnej dopravy. To v každom prípade isto pôjdeme do veci, ktoré súvisia s informovanosťou, s internetovým prepojením, jednak trolejbusov, možno aj autobusov, rozhodne zastávok, tak aby jednoducho človek, tak ako je to dnes bežné už v niektorých mestách či v metrách, mal informáciu o tom, kde sa nachádza, ktorý spoj, koľko minút dostáva dovtedy, kým príde na zastávku a tak ďalej, tak ďalej. Toto sú veci, ktoré ja už považujem za štandardné a som rád, že jednoducho sa nám podarí celý tento proces naplniť. V dokumentoch, ktoré máte pred sebou, sú všetky podstatné údaje. Chcem ešte raz zdôrazniť a povedať, že vo výzve Európskej únie sú alokované dnes peniaze pre tri mestá, ktoré boli doteraz v tej príprave úspešné. Je to Bratislava vo výške zhruba 5 miliónov, Košice 6 miliónov, Žilina viac ako 10 miliónov eur. A
tu je ten moment, ktorý si povedal, že ak nebudú ostatní dobre pripravení, tak veľmi radi sa budeme snažiť získať aj ich peniaze, ich v tom slova, na čo sa oni pripravovali. Pochopiteľne, že v nejakom nepriaznivej situácii sa to mohol stať aj nám, v takom prípade asi oni zabojujú zase o tie naše, takže budeme veľmi, veľmi sa snažiť. Dopravný podnik už vyhlásil verejné obstarávanie na dodávku 32 autobusov, zložený 14 dieselových, 16 hybridných a 2 elektrobusy. Tieto informácie sme už komunikovali, takže o tom už podľa mňa viete. A takisto všetky dôležité informácie sú tu. My potrebujeme okrem toho, a to som ešte nezmenil, že chceme zrekonštruovať úplne kompletne celú trať trolejovú. Chceme robiť aj ďalšie prepojenia, napríklad medzi ulicami pod Hajom Centrálna Obvodová, takisto Urbanová Legionárska, Veľká okružná Komenského, Kvašelová Hájina a tak ďalej. Čiže máme čo robiť, ale zatiaľ sa nám darí. Chcem len zdôrazniť to, že celý ten proces, opakujem, trvá rok. To nie je otázka ani týždňov, ani mesiacov, ale to je otázka rokov, aby sme naozaj mali pripravené všetky jednotlivé veci a zatiaľ ich pripravené máme a tie stanoviska sme získali len a len pozitívne. Touto cestou pochopiteľne patrím všetkým tým, ktorí sa zúčastňovali najmä teda dopravnému podniku, vedení dopravného podniku mesta Žiliny, takýchto našim dopravákom, ktorí veľmi úzko s dopravným podnikom spolupracujú. Ďalšou témou, ktorú som chcel aj takýmto prostredníctvom ešte raz komentovať, je rekonštrukcia, pripravovaná rekonštrukcia mestskej krytej plavárne. Dobre viete, že sme nejaký boj odbojovali v priebehu minulého roka a tohto roka v súvislosti s pozemkami, v súvislosti s majetkovými záležitosťami. Dnes je viac menej jasné, aké sú pozície, čo chceme, čo nechceme, ako to, tá plavárne jednoducho môže do budúcnosti vyzerať z pohľadu exteriéru. A musím povedať, že my ako mesto sa ešte budeme ďalej snažiť časom úplne vysporiadať všetky tie pozemky, ktoré boli pred časom nejakým spôsobom odpredané. Chceme ich jednoducho v rámci toho opotenia všetky vrátiť do mesta. Uvidíme, ako sa nám v tom zadarí. Bez ohľadu na to, ako sa nám zadarí, už musíme ale robiť niečo s tým, čo už máme vo vlastníctve. A preto sme v tomto roku, alebo na tento rok naplánovali predovšetkým rekonštrukciu technológie, to sme takisto už niekoľkokrát avizovali, ale už sú tu podpísané zmluvy, už sú jasné zretelné termíny, kedy sa tak bude diať. Takže v tomto roku ideme do interiérov plavárne, najmä teda do opravy bazéna ako takého, musíme ho predĺžiť o nejakú dĺžku, tak aby splňal všetky požadované európske a vôbec parametre Svetovej plaveckej federácie. Ideme do opravy sprch alebo toho zázemia, dámske, pánske sprchy, kompletná rekonštrukcia. A čo je najzávažnejšie v tomto roku, je určite úplná výmena technológie čistenia vody. Vôbec technológia ohrievania vody, všetko, čo s tým súvisí, jednoducho ideme vymeniť čreva žilinskej plavárne. Sme na to pripravení dlhodobo, vieme, čo chceme, ako chceme, snažili sme sa nastaviť aj podmienky súťaže tak, aby ten čas, počas ktorého nebude plavárna otvorená pre verejnosť, bol čo najkratší. Musíme však samozrejme prihliadať na to, že niektoré veci sa nedajú bez toho, aby sme úplne odstavili technológiu robiť a musíme odstaviť tak vonkajšie bazény, tak vnútorné, pretože tá filtrácia prebieha na jednom mieste a to je práve v technologickej časti plavárne, ktorá je vo vnútri. Takže máme tu napísané termíny, pripravujeme sa na to tak, že vonkajšie bazény chceme odstaviť 28. augusta. Tu ešte budeme diskutovať na tému s dodávateľom stavby alebo dodávateľom výmeny technológie, ak by bolo veľmi priaznivé počasie a vedeli by sme to zorganizovať harmonogramovo, tak by sme možno ten čas predložili ešte možno do 3. septembra, tak aby sme úplne celé prázdniny mohli poskytnúť pre verejnosť, čo sa týka vonkajšieho plávania. Potom už samozrejme budeme musieť bazény vypustiť a tým pádom uzavrieme tú vonkajšiu časť plávania. Vnútorný bazén sa bude vypúšťať následne 25. septembra, čiže od tohto času bude uzatvorená plávárne pre verejnosť. Zatiaľ sú tam určené nejaké termíny, odkedy, dokedy. Opakujem, že a verte mi, že osobne budem dohliadať aj na práce, na priebeh, tak aby sme ten čas vedeli, pokiaľ bude možné, skrátiť na minimum. My máme niečo zazmluvené, na to budeme trvať, ale pokiaľ budeme vedieť nájsť cestu, ako skrátiť tento termín, tak pochopiteľne, že ho budeme chcieť skrátiť, pretože ten záujem o plávanie je extrémne vysoký v Žiline a už neraz som tvrdil, že jedna plávanie pre takéto mesto nestačí a mali by sme budovať už druhú
ale nie teraz riešiť politické záležitosti. Takže to, čo sa týka plávarne ako také. No a na budúci rok chceme pripraviť rekonštrukciu tej externej časti. My ešte zvažujeme a komunikujeme s odbornou verejnosťou, najmä teda na tému, či napríklad vonkajšie bazény úplne vyhodiť, neviem to nejak povedať, zrušiť, zlikvidovať a postaviť nové, pretože tie staré sú naozaj staré. Naozaj ten betón je prasknutý, to každý rok lepíme, dolievame, voda uniká, či nejaké tie straty nám stále sú. Čiže budeme zvažovať, či ideme, do akého technického riešenia pôjdeme. Ten druhý bazén tam pri topogáne, ten je relatívne z pohľadu betónu a tej základovej časti v poriadku. Možno budeme rozmýšľať o tom, či mu urobiť nové opláštenie, alebo či ako technicky by sme riešili aj tento variant. V každom prípade pôjdeme, čo sa týka exteriérov, aj do zlikvidovania tých súčasných prezlikární alebo toho zázemia. Chceme tam vybudovať nové s inými parametrami, pretože už vidíte, alebo mali ste možnosť vidieť, ak ste tam boli, že sme pridávali aj kontajner s toaletami, pretože tie súčasné, ktoré tam sú, už nestačia, alebo nesplňujú parametre, ktoré by splnené mali. Urobíme poriadok teda aj v nájomných zmluvách, čo sa týka teda tohto budúceho roku, tak aby naozaj na konci budúceho roku, respektíve aby sme išli do sezóny roku 2019 už do úplne nového šatu plavárne z pohľadu aj interiéru, aj exteriéru. Toľko plavárny, dámy a páni. Isto by som rád zmienil ešte to, že odštartovali sme ženské kultúrne leto 2017. Musím povedať, že nič iné alebo nič zvláštne proti minulým ročníkom sa neudialo. Snažíme sa pripraviť to kultúrne leto tak, aby si každá generácia, aby si každý, kto má rád nejaký typ hudby, typ zábavy, našiel jednoducho počas leta to, čo ho baví. Či sú to už deti, či sú to tínedžeri, či sú to stredný vek, seniori. Pre každého niečo v tom kultúrnom lete máme. Začíname Feznánčov, pokračuje Mariánske leto, hudobné stredy, to sú tie klasické s dýchovou hudbou v parku Slovenského národného povstania, tvorivé remeselné dielne, Bažantkiny máte práv, čiže bude sa predmietať vždy od 2. do 6. augusta po večeroch. Stredoveký deň, veľmi atraktívny a opäť rozširujeme to množstvo stánkov, ktoré budú na nových námestiach fungovať. Takisto dní zdravia v septembri, primátorská kapka krvi, kde už tradične prichádza veľa ľudí. Už bola nielen seniorov, ale aj ľudí stredného veku, ktorí sa dávajú umerať, či už cholesterol, či tlak. Myslím si, že tí ľudia jednoducho pri takýchto podujatiach mnohokrát idú radšej k tomu, kto meria, ako ku svojmu vlastnému doktorovi. A preto je aj z našho pohľadu naozaj takáto aktivita veľmi priateľná, veľmi príjemná. Koncom septembra súťaž mladých jazzových interpretov, ktorá je jedinečná naozaj na Slovensku. A Európsky pohár silných mužov už tradične v auguste. Ženský triatlon, beh na dubeň, polmaratón, ženská plavecká štafeta. Samozrejme, že zakončenie celého kultúrneho leta bude opäť tradičným primátorským dňom. Čiže ponúkame naozaj obrovské množstvo akcií, podujatí a verím, že Žilinčania si nájdu čas a priestor. Dámy a páni, chcel by som ešte zmieniť veľmi krátko aj mestské zastupiteľstvo ostatné. Ja teraz idem komentovať nič, čo sa tam udialo, každý z vás má možnosť sledovať a vidieť, ako všetko prebieha. Ja len chcem korektne informovať o tom, že nebudem môcť podpísať opäť niektoré uznesenia, ktoré sú podľa môjho názoru v rozpore s platnou legislatívou a týkajú sa v zásade troch bodov. Prvým je etický kódex volených predstaviteľov, i keď ja nemám k tomu kódexu nič, naopak aj na rokovaní som sa vyjadril, že ja vítam akúkoľvek aktivitu zo strany poslancov, ktorá smeruje k tomu, aby rokovanie mestského zastupiteľstva bolo predovšetkým korektné, odborné, zreteľné, konštruktívne. Zatiaľ sa to nedarí, ale ten etický kódex nemôžem podpísať preto, lebo dochádza tam podľa môjho názoru, ako som povedal, v rozporu s platnou legislatívou, kde v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení sú postavené orgány, ktorými sú zastupiteľstvo a primátor do rovnocenej polohy. A nemôže primátor zaväzovať zastupiteľstvo a nemôže zaväzovať zastupiteľstvo primátor. Niečo. Preto zákonodárca, keď tvoril tento zákon, si toto mal na mysli.
A takto naozaj ten zákon je veľmi prísny a veľmi podľa môjho názoru dobre ošetrený. Čiže nie je možné poraziť jedného druhým a navzájom. Ale tu nie je o to porážanie, tu je naozaj o vysvetlenie tej legislatívy. V tomto prípade toto uznesenie jednoducho schvaľuje etický kódex, ktorý zavezuje primátora niektorým krokom. Bez ohľadu na to, či som s tým stotožený alebo nie, nemôžem toto uznesenie podpísať. Druhým uznesením, ktorým je zámer prerozdelenia finančných prostriedkov z príjmovej časti rozpočtu, dotácie z príjmov a tak ďalej, z odvodu z hazardných hier, kde mestské zastupiteľstvo schválilo zámer rozdeliť 40% finančných prostriedkov z príjmovej časti rozpočtu. Musím konštatovať, že nie je možné toto urobiť v zmysle platnej legislatívy bez predchádzajúceho schválenia nového rozpočtového opatrenia. Čiže zastupiteľstvo nemôže takýmto schválením nejakého uznesenia, ako by sa to narábať s rozpočtom, skôr ako nie je schválená zmena rozpočtu. Aby som to celkom vysvetlil, poslanci, alebo zjednodušene, my sme to poslanci prešli s celkom priateľom, aj pre mňa napokon nejakým návrhom, prerozdeliť peniaze, ktoré prichádzajú do rozpočtu z tých športu, o výške 40% toho príjmu, ktorý príde ročne, prerozdeliť nejakým kľúčom medzi športové kluby, ktoré naozaj majú možno finančné problémy a nežije sa im ľahko. S týmto my nemáme zásadný problém, ale aj tu na zastupiteľstve som vysvetlil, že to nie je možné spraviť, pretože všetky peniaze, ktoré prichádzajú do rozpočtu do tých športu, sú pochopiteľne už rozdelené nejakým spôsobom. Ak prichádza do rozpočtu 1 200 000, povedzme, alebo prišlo minulý rok z typ sportu, alebo z typovania, ktoré mimochodom sa nedie len na území mesta, ale na území celého Slovenska, pretože je to len daň z serverov, ktoré sú umiestnené touto spoločnosťou na pôde mesta alebo v Žiline, tak my týchto 1 200 000 samozrejme dávame do športu nazad, dokonca viac ako sumu, ktorá prichádza, my sme na úrovni až 1,5 milióna eur, ktoré dávame nazad do športu, ale v podstate je o to, že tu už nie je nejaký ďalší 40%, ktorý sa dali rozdielovať. A toto prišlo podľa mňa k nejakému nedorozumeniu, napriek tomu, že som sa to snažil na zastupiteľstve vysvetliť a povedať, že nie je to takto možné urobiť. Takže nemôžem takéto uznesenie podpísať. Samozrejme, že ho budeme chcieť prerokovať v piatok na mimoriadnej mestskej rade, ktorá už je zvolaná. No a posledným uznesením, ktoré neviem podpísať v tejto chvíli, je dohoda o vysporiadaní s pani Blahovcovou, ktorá bola schválená v takom znení, tak teda, že mesto, aby sa vysporiadalo takým spôsobom, aby odkúpilo pani Blahovcovej nehnuteľnosť za jej zostatkovú hodnotu, tak to znelo uznesenie. Napriek tomu, že som upozorňoval len niekoľkokrát poslancov mestského zastupiteľstva, že v tomto čase to nie je vec, ktorá je schváliteľná, pretože stále prebieha súdny spor, poslanci schválili takéto uznesenie. Viem dokumentovať teda z akých dôvodov, to oni asi vedia, prečo to schválili, ale nie je to možné jednoducho schváliť v môjom pohľadu preto, lebo stále prebieha súd alebo súdne konanie a nie je totiž stále súdom pravoplatne ustálené, či pani Blahovcová vôbec má nárok na odkúpenie bytu alebo nemá. O toto sa prieduje dve roky s mestom a naozaj nemôžem teraz urobiť rozhodnutie, ktoré bolo v rozpore, pretože ak súd na konci dňa povie, tak ako už urobil okresný a krajský súd, potom sa odvoláva na najvyšší súd, to vrátil opäť na prerokovanie okresného súdu. Čiže ak súd rozhodne, že nemá nárok, tak potom niečo riešiť a toto uznesenie bolo zbytočné. V prípade, že by som podpísal, že by sme vysporiadali a súd by rozhodol, že nemá nárok, tak by som bol ja v konflikte so zákonom. Z tohto dôvodu je celkom logické, počkáme teda na rozhodnutie súdu a potom sa mesto k tomu môže relevantne postaviť. Okrem toho som zdôraznil niekoľkokrát pánom poslancom, že pani Blahovcová dnes nie je v pozícii, keď niekto odtiaľ vyhadzuje, je v nájme v mestskom byte, ktorý patrí mestu. Bohužiaľ ten byt, alebo ten domček, v ktorom sa byt nachádza, nie je na mestskom pozemku, ale nie je ani v tomto čase prioritou mesta vysporiadovať tento pozemok, pretože tá výstava tam bude možno o pár rokov, možno o 10 rokov, takže naozaj pani Blahovcová je niekde v poradí, na 10. 12. mieste, pretože sa potrebujú vysporiadať najprv s tými, kde pripravujeme už teraz nejakú výstavbu nových nájomných bytov. Takže toľko z mojej strany, dámy a páni, aj k tomuto. Pohrebiska som nespomenul, prečo? Prečo som ich preskočil?
pohľadiska vám teda nejdem za nejakým zásadným spôsobom rozvážať. V zásade sme schválili všeobecné záväzné nariadenie, ktoré reflektuje predovšetkým na to, že potrebujeme upraviť niektoré prevádzkové hodiny, správy cintorínov, tak aby sme išli k obyvateľom ústretí, ale v zásade to vedenie sme pripravovali najmä preto, lebo napríklad nové pohrebisko, ktoré sme vystavali na cintoríne na Búriku, teda pod cintorínom sovietských vojakov, takže je tam, sú tam nové hrobové urnové, len urnové miesta politika, takže potrebovali sme to ešte aj dať do všeobecne záväzného nariadenia. Myslím si, že tento krok bol veľmi pozitívny a dobrý a zo strany občanov je naozaj veľký záujem tieto hrobové miesta, urnové miesta politika, pretože sú v príjemnom prostredí, sú dnes už akoby v centre mesta, keď nie sú v centre mesta, je to tichá časť, je to park. Takže z tohto pohľadu som naozaj rád, že sa nám niečo takéto podarilo. Pripravujeme ďalšie takéto hrobové miesta alebo urnové miesta v prímestských častiach. Rozhodne prvým teraz bude na rade Pičica. Potom budeme pokračovať ešte všade tam, kde je nejaký zmysluplný voľný priestor na to, aby sme tam tieto urnové stenky vedeli umiestniť. Toľko, dámy a páni, teda z mojej strany som pripravený na vaše otázky. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni, ako povedal pán primátor, otvárame priestor na diskusiu. Nech sa páči, pýtajte sa. Ďakujem. Mňa by zaujímalo k tým autobusom. Povedali ste, že ste pripravovali dlho celý ten proces modernizácie. Čo si nám predstaviť pod dlho? Dlho znamená 5 rokov. 5 rokov trvá naozaj to, kým od úplného začiatku začnete pripravovať všetko, čo je potrebné. Najmä z pohľadu Jaspers, ako poradcu Európskej komisie, pretože tam má úplne zretelné jasno v tom, čo mesto musí mať predtým, ako požiada o vôbec takúto dotáciu, alebo teda nenávratný finančný z Európskej únie. A oni nám, nie na začiatku, pretože tá diskusia s nimi je naozaj od prvopočiatku, ja si dovolím povedať, že možno aj vzhľadu na moje znalosti v tejto problematike ešte z predchádzajúceho zamestnania z Národnej akčnej spoločnosti, kde ja som čas pred úzko spolupracoval práve v tých fondoch a pri výstavbe diaľnic, sme vedeli, ako si veľmi rýchlo naskočiť do toho procesu a vedeli sme, že bez Jaspersu sa nepohneme ďalej. Keď nám Jaspers povedal, vážení, ale vy musíte prejsť týmito všetkými krokmi, tak my sme jednoducho povedali, že dobre, chceme urobiť to, čo treba, ak sú to peniaze, za ktorých my dáme len 10% našich peniazí, tak potom nie je čo riešiť. Takže pripravovali sme to naozaj dlho. Tie procesy prípravy tých zásadných dokumentov sú naozaj veľmi zdlhavé. Medzi tým sme urobili tie ustarávania na dodávku už týchto letov, ktoré som zmieňoval. Čiže naozaj treba povedať, že to je 5-ročná práca a ešte nás čaká minimálne rok, aby sme boli úspešní, aby sme jednoducho dotiahli všetky tie peniaze, ktoré chceme dotiahnuť, tých 10 miliónov eur na výmenu autobusov, trolejbusov, sen. Táto modernizácia sa bude dotýkať len týchto 10 miliónov, alebo do toho dáte ešte ďalšie peniaze, okrem tých 10% spolúčasti, lebo toto je asi na výmena autobusov do vozového parku, ale hovorili ste o infraštruktúre. O tej infraštruktúre som hovoril v súvislosti, že by sa ešte, že by boli nejaké alokované zdroje uvoľnené z nejakého dôvodu. Neviem z akého, ale môže sa stať, že ak je alokovaná dnes čiastka na tieto záležitosti z pohľadu Európskej únie alebo v našom programu, v operačnom programe vo výške 20-30 miliónov, to je jedno teraz koľko, a nepodarí sa ju vyčerpať zmysluplne ostatnými žiadateľmi, tak my pochopiteľne máme ambíciu okamžite siahnuť po tých peniazoch, tak aby jednak sme urobili sebe dobre, aby sme urobili aj Slovensku dobre, lebo je dôležité vyčerpať tie peniaze. Myslím si, že aj vláde urobíme dobre, každému urobíme dobre, lebo bolo by nezmysel, keby sme tie peniaze nebudeli vyčerpať teraz ako Slovensko, ako také. A pokiaľ sa nám podarí byť úspešný, tak vtedy chceme mať už pripravené projekty, o ktorých som hovoril, to znamená kompletná výmena trolejov a tak ďalej, všetku tú infraštruktúru a na toto chceme byť pripravení. Ale ak náhodou teda tieto peniaze nezvýšia, tak do toho nepôjdete? Pôjdeme a budeme hľadať ale svoje vlastné zdroje alebo úverové zdroje, to pobudeme, pretože iné zdroje k dispozícii nebudú. Koľko by to asi tak stálo? Neviem, na to teraz sa bude teraz spracovať štúdia realizovateľnosti, práve na výmenu kompletne celého zdrojového vedenia, budeme vedieť presne, čo treba, ako, koľko, čo bude stáť. Musíme ísť do nejakého prvého stupňa projektovej dokumentácie, ktorá už bude aj v rozpočtom, a vtedy budeme vedieť povedať, áno, toľko peniazy to stojí a na to sa treba pripraviť. Sú to samozrejme milióny eur, to nebude jednoduchá záležitosť, ale budú to milióny eur. A touto výmenou investíciou, modernizáciou do hladečky, dá sa povedať, že budete mať takú jednu z najmodernejších na Slovensku? Myslím si, že trolejbusy a autobusy, ktoré prídu, už budú aj vyzerať inak,
aspoň trošku ináč ako tie, ktoré sú dnes. I sú tam bude už badať ten prvok nejakého moderného pokroku, aspoň tak som ho informovaný, keď ja som ešte ten trolejbus nevidel, poviem úprimne. Raz od okolnosti včera bol riaditeľ dopravného podniku v Plzni, vo výrobe priamo sa pozrieť na tie trolejbusy, ako to vyzerá, ako to stojí harmonogramom, termínovo. Nemám ešte od neho informáciu, ale myslím si, že tá modernizácia bude výrazná. Práve v tom, že tá informácia napojenie na internet už budú cítiť priamo klienti alebo priamo cestujúci v tom autobuse, lebo budú vidieť presne kde, čo, ako sa hýbe. Budú to vidieť tí ľudia, ktorí čakajú na zastávkach, kde pobežia všetky informácie, ktoré budú potrebovať. A samozrejme, uprednostnenie tej dopravy je jedna z vecí, ktorá nás čaká do budúcnosti a ktorá veľmi úzko bude súvisieť s usporiadaním dopravy ako takej, myslím, dynamickej dopravy vlastne, pretože znova sa vrátime k načasovaniu a povieme si, kedy chceme dať napríklad do prevádzky zjednosmernenie veľkého kružku, ktorá bude veľký úzko súvisieť práve s bezkoordinovanou dopravou, pretože ak chceme urobiť na veľkého kružne podľa 3 pruhy, tak jeden by mal rozhodne byť pre bezkoordinovanú dopravu a maximálne zrýchlenie. Toto sú všetko veci, ktoré na budúcnosti čakajú. Tá bezkoordinovaná doprava ako taká má svoj význam, obzvlášť už v časti tej integrovanej dopravy, o ktorej teraz diskutujeme a sme už podpísali všetky tie náležitosti, aby sme mohli rozbehnúť spolu so Žilinským samosprávnym krajom, s príslušným ministerstvom, teraz ministerstvom dopravy, pretože toto sú veci, ktoré jednoducho doba prináša a musia byť na ne nastavené. V tých autobusoch ľudia si budú môcť kupovať samozrejme cestovné lístky len priložením karty, budú si môcť nabíjať svoje karty cestovné, pokiaľ budú si priamo v autobuse, nebudú si chodiť na nejaké vyhradené miesta. Čiže to sú všetko veci, ktoré jednoducho tá moderná doprava alebo integrovaný dopravný systém priniesie obyvateľstvo. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, priestor na ďalšiu otázku. Ak tak nie, veľmi pekne vám ďakujeme za účasť na dnešnej tlačovej konferencii. Prajeme vám peknú dovolenku a uvidíme sa opäť v druhej polovici augusta. Dovidenia. Ďakujem pekne.